Podľa rímskeho príslovia potrebuje človek k spokojnému životu dve veci. Chlieb a hry. A to začína byť problém. Elektrina, ktorá napája môj Xbox, zdražela za posledné mesiace štvornásobne. No a chlieb, ktorý si dávam na raňajky, zdražel o vyše 30%. Prečo platíme za elektriku tak strašné peniaze, keď bývame 200 km od atomovej elektrárne? Aj o tom bude dnešný Janolitik. V čase nášho nakrúcania stojí megawatt elektriny okolo 500 eur, pričom ešte na konci augusta to bolo krátkodobo dokonca 1000. Jadrová agentúra patriaca pod Organizáciu pre ekonomickú spoluprácu a rozvoj však v roku 2020 odhadla, že výroba 1 megawattu v jadrovej elektrárni pri dlhodobej prevádzke je najlacnejšia a stojí len okolo 30 eur. Ako je možné, že platíme za elektrinu na burze 500 eur, keď ju vieme vyrobiť za 30? To sa chcem spýtať nášho prvého hostia, energetického analytika Jana Pištu. Pán Pišta, prečo nakupujeme elektrinu za 500 eur, keď si ju 120 km odtiaľto v Mochovciach vieme vyrábať za 30? Elektrinu teraz za 500 eur nakupujú len tí, ktorí si ju nekúpili v minulosti za nejakých 60-70 a predávajú ju tí, ktorí ju v minulosti nepredali za takúto cenu. Fakt je ten, že tá cena 500 eur, tak ona je odvodená od cien, ktoré sa tvoria v dennej aukcii, teda v aukcii, ktorá sa robí dnes na zajtra. A v tej aukcii sa vlastne zoradia všetky ponuky všetkých elektrární od najlacnejších po najdrahšiu a zase všetky dopity od najdrahšieho po najlacnejší. A tam, kde sa pretnú, sa vytvorí taká denná cena. A teraz sa pretínajú tie krivky na cene paroplynových elektrární, ktoré ale majú vysoké výrobné náklady kvôli vysokým cenám plynu. A za 500 eur sa teraz obchodujú objemy, ktoré sú radové v percentách z toho, čo sa predáva celkovo. Čiže akože veľa ľudí alebo veľa firiem, veľa odberateľov je v pohode, že má to nakúpené dopredu? Je veľa odberateľov, ktorí to majú nakúpené dopredu. Neviem, či ich je polovica, viac ako polovica, ale sú takí, ktorí už treba z 2020 si kupovali 21., 2., aj 3. rok, možno aj 4. Uh-huh. A tí majú cenu na úrovni tých 60-70-80 eur. Hej, sú odberatelia, ktorí čakali na poslednú chvíľu, prvý šok zažili minulý rok v decembri, keď tie ceny prudko vystúpili a oni zistili, že keď predtým kupovali za tých 50-60, teraz musia kupovať za 200, za 300. Ako to teda bude na Slovensku napríklad s domácnosťami? Pomôže im Európska únia? No, domácnosti sú v špecifickom postavení, pretože ich cena je regulovaná a tu má vlastne právo určiť alebo kontrolovať tú cenu regulátor. A navyše domácnosti, čo sa týka elektriny, tak majú slúbenú elektrínu od slovenských elektrární. Je tam tých 6,15 terawatthodiny za 61 eur. Takže pokiaľ toto bude udržané, tak domácnosti zažijú zdraženie možno na 1,5 násobok, maximálne na 2 násobok a to zdraženie takto bude závisieť od cien od regulovaných zložiek ceny, teda od ceny za distribúciu, za prenosové služby a tak podobne. A tam je to má v rukách regulátor. A čo podniky? Pretože naozaj poznám ľudí v Bratislave, čo im náklady vo firme na energiu poskočilo 300%. A podľa štúdie Národnej banky Slovenska bude v prípade rastu cien o 100%, takmer každá energeticky náročná firma na Slovensku v strate. Čo bude s týmito spoločnosťami? No, ako máte pravdu, veľa firiem, ktoré ešte nemá kúpenú elektrínu ani plyn na budúci rok, tak bude mať veľké problémy, aby to mali kupovať za aktuálne trhové ceny. A tu sa práve chystajú tie mechanizmy štátnej pomoci podobné asi ako boli počas koronakrízy, keď mnohé prišli o svoje príjmy, pretože nemohli vyrábať, nemohli predávať, museli byť zatvorené. Tak niečo podobné predpokladám, že sa pripraví aj teraz. Bude veľmi závisieť na tom, aký objem prostriedkov sa do toho vloží. Mešec totiž nie je bezodný, každá krajina má nejaké svoje obmedzenia a tým pádom nebude možné asi vykompenzovať úplne všetkých a úplne do posledného centu. Takže treba sa pripraviť na to, že tie firmy nebudú musieť síce platiť aktuálne trhové ceny, ale určite zvýšenie tam bude a určite nebudú mať vykompenzované úplne všetko. OK, tak si spolu držme palce a slovami ministra financií dobre bude, hádam. Na Slovensku v auguste narastla cena chleba o 32% oproti minulému roku. Bol to štvrtý najvyšší rast z krajín Európskej únie a unijný priemer je takmer o polovicu nižší. Nárast bol len 18%. Prečo sa to deje? O tom sa pobavíme s analytikom Slovenskej sporiteľne Matejom Horňákom.
Tak čo máte? Bude toto zdražovanie pokračovať? Budeme o 3 mesiace sedieť niekde v 19 stupňoch pri sviečkách a namiesto chleba si robiť takýto kartón s maslom a so šunkou? Tak určite je to lacnejšia alternatíva, ale nezabudni, že aj ten kartón je vyrobený z dreva a drevo je v súčasnosti drahé, lebo ľudia hľadajú alternatívy za plyn a drevo je práve jedno z nich, takže... Ježišmarie, ja som to vravel, hlinu budeme žrať. Normálne budeme žrať hlinu. No, ale vážne, to zdražovanie v súčasnosti dosahuje svoj vrchol a postupne bude ustupovať. Ak sa pozrieme špecificky na ceny potravín, pri pohľade na svetový index cien potravín vidíme, že aj tam už tie tlaky postupne ustupujú. Z tých maxim spred niekoľkých mesiacov sme výraznejšie poklesli, takže aj tam sa situácia zvoľňuje. Čo zostáva problémom, sú ceny energií, ktoré síce tiež poklesli, ale stále stávajú na niekoľkonásobnosť predchádzajúcich rokov, takže tam bude dôležité pozrieť sa, čo vymyslí Európska únia a čo vymyslí slovenská vláda. Keď Rusko začalo vojnu na Ukrajine, cena pšenice vystrelila nad $13 za 27 kg jednotku bušel. Potom sa opäť ceny znížili a v auguste boli niekde v okolí tých minuloročných. Chlieb však napriek tomu stál až o 32% viac. Prečo? Niečo podobné sme videli aj pri tom grafe, ktorý som ti ukázal ja. Niečo podobné vidíš aj pri tej spomínanej elektrine a plyne. Keď vidíme, že z tých maxim sme sa dostali už nižšie a ľudia sa prirodzene pýtajú, že čo sa deje, prečo to potom neklesá. A ten dôvod je jednoduchý a môžeme si ho ukázať alebo uviesť na príklade. Predstav si, že odo mňa kupuješ auto a dohodneme sa, že teraz 2 roky mi budeš každý mesiac dávať 200 eur, čiže suma sumárum nejakých 4800. Čiže asi žiadne Porsche, ale na tie stand-upy je to dosť. Díky. Čiže každý mesiac 200. Teraz sa niečo stane v ekonomike, povedzme chýbajú čipy a stane sa, že ceny aut, či už ojazdených alebo nových, idú výrazne nahor. No ale ja už nemôžem prísť za tebou, že počúvaj ma, pozri, čo sa deje. No by ste to môžeš, akože viac peňazí by som ti platil. Aby si mi dával o stovku viacej. Jednoducho, dohoda je uzavretá. A niečo podobné funguje aj v ekonomikách, kde tie dlhodobé kontrakty a dlhodobé dohody zohrávajú veľmi významnú rolu, často práve pri komoditách, pri potravinových komoditách, plyne, elektrine. Čiže vlastne tí pekári nemôžu prísť, že počkaj, že už sa zlacnila tá pšenica, že už mi to dodávajú na lacnejšie. No ale že my sme sa dohodli za toto, že no ale to zlacnilo. Presne tak. Aha, jasne. Tie sú tam zafixované tie ceny na určité obdobie, čiže ono to vždy chvíľku trvá, kým sa to premietne. Niekedy je to v týždňoch, niekedy v mesiacoch a takisto to platí, keď cena rastie, keď cena klesá. Je to ten istý prípad. Čo má vlastne ale nejaká cena pšenice na burze v Paríži alebo v Chicagu s cenou chleba v miestnych potravinách v Sobranciach? A ak si to uvedieme na príklade, povedzme, že máme tu svetovú cenu pšenice na $100 za bušel a keď si vezmeme Slovensko, povedzme, že by sme mali vyššiu cenu pšenice, ty ako poľnohospodár, tebe sa oplatí vyvážať tú pšenicu von, lebo ti zaplatia viacej. Opačne zase tá pšenica by prúdila viacej na Slovensko, čiže tá ponuka by bola väčšia, cena by napokon klesla a dostali by sme sa do nejakej rovnováhy. A tá burza je tu práve na to, aby prepájala tých ľudí, ktorí chcú predávať s tými, ktorí chcú nakupovať. Môže a mal by s tými cenami niečo robiť štát? Štát môže niečo urobiť, má na to nástroje, možno si počul o cenových stropoch, ale ja osobne nie som fanúšik cenových stropov, lebo si myslím, že tá voľná cenotvorba na trhu má svoje opodstatnenie. Opäť príklad, keď si predstavíš, že by prišiel za tebou štát a povedal by ti, že od dneska tvoje práčky budeš predávať za túto cenu, ale tvoje náklady zostávajú, ty za tie energie platíš stále viacej, za tých zamestnancov platíš stále viacej, tak ťa to v podstate môže priniesť až do krachu. Iba ak by ten štát znova prišiel a začal ti prepláca tie náklady, ktoré s tým máš, čo už nám trošku naznačuje, že to je pomerne nákladná záležitosť. A možno si počul o zastropovaní cien v Maďarsku, pri pohonných hmotách, boli tam nejaké potraviny, energie a napriek tomu to nepomohlo, lebo ako môžeme vidieť na tom grafe, ten nárast cien chleba tam bol pomerne výrazný. A možno najvyšší v celej Európskej únii. Ty jednoducho nedokážeš zastropovať úplne všetko v tej ekonomike, čo tam máš, pretože je to ekonomicky neúnosné. Ja stále vnímam toto stropovanie cien len ako hasenie dôsledkov. My sa musíme ale pozrieť na hasenie príčin, vyriešiť príčinu. Máme tu energie, vyriešme si tie energie a kým sa dostaví efekt toho nášho riešenia, zatiaľ riešme tieto dôsledky. Môžem sa na tieto ekonomické výkyvy ja ako spotrebiteľ nejako pripraviť?
Ty ako spotrebiteľ v tomto prípade veľmi ťažko môžeš sa pozrieť na svoj osobný rozpočet, ale v zásade teraz je naozaj loptička na strane vlády, našej vlády, alebo na strane Európskej únie, aby práve tú príčinu, tú energetickú krízu vyriešila. Takže budúcnosť tento raz nie až tak v našich rukách. Môžeme sa teda ale samozrejme rozhodnúť, či budeme jesť drahý chlieb alebo drahý kartón. Takže čo sme sa dnes naučili? Energie sú drahé, pretože ceny na burze reagujú na geopolitické dianie. Domácnosti vyššie ceny pocítia rast, ale vďaka zastropovaniu cien nebude 5 ani 10 násobný. Zvýšenie bude približne o 100 až 150%. Ohrozené môžu byť firmy s vysokou spotrebou a bez dlhodobých zmluv. Časti z nich snáď pomôže Európska únia. Niekoľkomesačné kontrakty naopak držia vysoko ceny chleba, aj keď pšenica už zlacnela. Nepomáhajú tomu ani vysoké ceny energií.